Ak sa necháte poučiť slovníkom cudzích slov, zistíte, že slovo fúzia znamená spojenie či splynutie. V našich končinách má už druhý rok slovo fúzie aj iný význam. Volá sa tak totiž jediný jazzový festival na Hornej Nitre. Televízie a rozhlasové stanice sa tomuto žánru moc nevenujú a možno aj práve preto má zmysel robiť propagačné akcie, ako je napríklad náš festival Fúzie. Prvý festivalový deň sa odohrával v regionálnom kultúrnom centre v Prievidzi a patril mladým muzikantom. Dnes uvidíme školské orchestre základných umeleckých škôl Prievidskej základnej umeleckej školy Ladislava Stančeka, ktorá má súbor bicích nástrojov a súbor populárnej hudby. A predstaví sa nám aj orchester základnej umeleckej školy v Žiari nad Hronom. No a po nich, po tej školskej časti, uvítame taktiež domácu kapelu z regiónu Funky Emotion. Mladí ľudia sú otvorení a prístupní všetkému, a čo sa týka hudby. Je to presne o tom, že s čím sa stretnú. A mladí ľudia sami sú tvoriví, pre dieťa je prirodzená tvorivosť, spontánnosť a tento rozmer má takisto jazz. Jazz je postavený na spontánnosti, improvizácii, čiže myslím, že to sú podobné pocity, ako prežívajú deti pri hre, také prežívajú hudobníci, jazzmeni pri interpretácii jazzu. S Ľubom Debnárom sme starí známi. Zoznámili sme sa pred rokmi na prvom graffiti jam v Handlovej. Dnes je hip-hopper a writer žiakom Petra Krška v základnej umeleckej škole v Prievidzi. Celý čas vlastne som sa nejak venoval či už tancu, graffiti, čo je samozrejme spojené s hudbou, ktorá vlastne celý čas nás vedie a ako sme povedali, je to o slobode, o svojom prejave a práve možno preto ma zaujal ten krásny tón, ktorý vydáva Kongo a pán Krško sa ma ujal. Týmto spôsobom som sa k tomu dostal. Okrem hudby ste v tento piatok mohli potešiť aj svoje oči. Tieto fotky sú zapožičané od Banskobystrického fotoklubu a vlastne dá sa povedať, že Bystrica, stredoslovenská meka jazzu, nám bola tiež inšpirácia k tomuto našemu festivaliku. Tam tradične prebieha Dixielandový festival už dlhé, dá sa povedať, minimálne 2 desaťročia a odtiaľ vlastne pochádzajú všetky tieto krásne fotky.
Zorganizovať regionálny festival menšinového žánra určite nie je ľahké. Mám pocit, že je to ťažké istým spôsobom, pretože ani nie zorganizovať, ale pohľadať korunky. Pretože bolo by naivné myslieť si, že takýto koncert sa uplatí zo vstupeniek. Tie tvoria ani nie tretinu celého rozpočtu. Oba ročníky festivalu podporilo Ministerstvo kultúry, Trenčiansky samosprávny kraj a Trenčianska nadácia. Už prvý ročník ukázal, že to boli dobre investované peniaze. Hlavne, čo mňa napĺňa radosťou a nejakou chuťou do ďalšej práce, je reakcia mladých ľudí a žiakov. Že pre nich to naštartovalo ich to do ďalšej práci. Je to cítiť ako na tých hodinách a na tých súborových hrách, že ich to inšpirovalo a že im to dáva energiu. Čo fúzie tento rok sfúzovali? Spojili festival s workshopmi, inštrumentálnym a vokálnym. A mladým muzikantom sa venovali naozaj hviezdni učitelia. Inštrumentálne workshopy budú viesť muzikanti, poprední jazzoví muzikanti zo skupiny Pakora, Paluch, Ragan a Komendant. A veľmi sa tešíme, že prijala pozvanie viesť vokálny workshop Ida Kellerová. V sobotu sa fúzie fyzicky presunuli len o pár kilometrov do kultúrneho centra v Bojniciach. Hudobne však ponúkli sme z hudby z krajín blízkych i vzdialených. AMC trio je síce slovenské, do Bojnic ale prišlo so švédskym gitaristom Ulfom Vakeniusom. Pakora je za slovensko-moldavská. No a toto je už česko-kubánske zoskupenie Lazaro Cruz Quintet. Vynikajúci kubánsky trubkár Lazaro Cruz, ktorý si zahral aj s takou jazzovou legendou ako vie Dizzy Gillespie, žije trvale v Českej republike. Lazaro Cruz Quintet hrá bebop, ktorý je charakteristický súzvukom trumpety a tenor saxofónu. Skúsili ste niekedy zavrieť oči a počúvať jazz? Presne k tejto istej myšlienke som prišla aj ja, že oveľa lepšie sa mi presne tento typ hudby vníma so zavretými očami, vstupuje do mňa hlbšie, lepšie ju vnímam, lepšie si dokážem oddeliť jednotlivé nástroje, keď ma neruší ten vizuálny kontakt so svetom. A keď sa mi podarí ako preniknúť do tej hudby takýmto spôsobom, tak potom sa mi hodnú chvíľu zdá každá iná hudba veľmi plochá. Myslím si, že základom každej hudby je pocit. A jazz je takisto o pocite. Pocity sú veľmi dôležité. Pre mňa jazz znamená slobodu a to si na tom vážim. A toto má v tom oproti iným žánrom má veľké plus jazz. Že je o slobode interpretácie, že je to veľmi založené na tvorivosti a na improvizácii.
Jazz je o umení srdca, tak ako možno bije srdce, možno to bije aj vo mne a našiel som v sebe takú skrytú možno lásku práve k tejto hudbe. Hlavnou hviezdou druhého ročníka fúzií boli Ida Kellarová, Desiderius Dužda a ich Jazz Familia. A poviem vám, keď títo dvaja ľudia pristúpia k mikrofónu, neverím, že existuje niekto, koho by hĺbka a vášeň rómskej hudby neoslovila. Ida Kellarová má zvláštnu schopnosť učiť ľudí spievať. Klebetí sa o nej, že spievať naučí naozaj každého. Aké je v tom kúzlo, nevieme, ale počúvajte, ako to zvládla za pár hodín bojnického workshopu. Ida Kellarová vám všetkým odkazuje. Ave Bachtále, buďte šťastní, priatelia. Uvidíme sa o rok na fúziách číslo 3. Ave Chavale, Ave Dedike, Saramente